Ahoj, vítaj v novej časti podcastu o nenásilnej komunikácii s deťmi, komunikácia srdcom. V tejto časti podcastu sme pre teba spolu s Miškou Ševčík pripravili 4 nástrahy nenásilnej komunikácie, ako každý nástrahe, 4 tipy, ako tieto nástrahy môžeš prekonať. Na konci tejto časti podcastu spolu s Miškou zdieľame to, ako nám nenásilná komunikácia zmenila život a čo všetko sme sa vďaka nej naučili. Tak pokiaľ je to niečo, čo ťa zaujíma, tak poďme na to. Vítame ťa na tomto živom vysielaní. Dnes tu mám znovu Mišku Ševčík. Ahoj, Miška. Ahojte všetci. Dnes sme si spolu s Miškou pre teba pripravili tému, ktorú si myslíme, že bude pre teba aktuálna, alebo je pre teba aktuálna, keď s nenásilnou komunikáciou práve začínaš, alebo dokonca aj vtedy, keď už sa snažíš nenásilnú komunikáciu používať vo svojom živote. Pripravili sme si pre teba spolu s Miškou také 4 nástrahy nenásilnej komunikácie a aj to, ako tieto nástrahy môžeš zvládnuť, alebo čo ti pomôže tieto 4 nástrahy zvládnuť. Takže u každej z týchto 4 nástrah nájdeš tiež 4 tipy, ako tieto nástrahy, ktoré ti pomôžu tieto nástrahy zvládnuť. Cieľ nie je sa ich úplne zbaviť, lebo s tým vyslovene musíte rátať, že to príde, ale hlavne si ich zvedomiť. Že tam sú, že to každého to postihne. Áno, presne tak. To znamená, že nie je cieľom tejto časti podcastu vlastne, aby ste sa tomuto vyhli, alebo aby sa tým vyhol, alebo vyhla týmto všetkým 4 nástrahám, ale skôr ide o to vedieť, čo možno na teba môže číhať, alebo do ktorej pasce sa môžeš dostať v prípade, že sa rozhodla alebo rozhodla absolvovať víkendový reštart komunikácie, že chceš pracovať na svojej komunikácii, že robíš pre to niečo. A takže je toto tiež ako možnosť, že natrafíš na jednu zo z týchto 4 nástrah. A tá prvá nástraha, ktorú sme s Miškou nazvali ako výčitka neautentickosti, práve nastáva vtedy, keď jeden z páru sa rozhodne, že by chcel niečo zmeniť na spôsobe svojej komunikácie. Práve táto nástraha nastáva vtedy, keď ty si ten alebo tá, ktorá sa rozhodla alebo rozhodol tréning nenásilnej komunikácie absolvovať, keď sa možno aj prihlásila na víkendový reštart komunikácie. A budeš chcieť možno po tomto tréningu, to, čo sa naučíš na tréningu, začať používať v praxi. Ako táto výčitka neautentickosti znie, Miška? Ako približne ju vieš rozoznať? To, ako so mnou rozprávaš. Čo to tu na mňa skúšaš? Tým sa niečo stalo? Alebo nemôžeš mi to povedať, prosím ťa, normálne? Takže takto to väčšinou počuť od partnera alebo partnerky tej osoby, ktorá sa rozhodla zmeniť svoju komunikáciu. Možno dokonca si to aj ty, jeden z tých ľudí, ktorí to doma už počujú, že napríklad sa snažíš už meniť svoju komunikáciu nejakú dobu a vlastne prichádzajú tieto reakcie od partnera alebo partnerky, že prosím ťa, rozprávaj normálne, to jak sa tu vyjadruješ, to je všetko také umelé, to sú tie tvoje metódy, rozprávaj prirodzene, neskúšaj tu na mňa niečo také. Väčšinou, pokiaľ sa rozhodol alebo rozhodla meniť svoju komunikáciu v vzťahu k deťom, tak tieto slova väčšinou nebudeš počuť od detí do určitého veku. V momente, keď tvoje deti napríklad sú staršie ako možno 8-9 rokov alebo sú v puberte a ty sa rozhodneš v tom momente zmeniť svoju komunikáciu, tak je veľká šanca, že také podobné slova budeš počuť aj z úst tvojich detí. Mama, čo sa tu snažíš, čo na mňa skúšaš, alebo budú to vnímať ako keby túto novú metódu ako manipuláciu, ako niečo, čím sa snažíš ty ich kontrolovať alebo dosiahnuť to, čo chceš ty. Takže naša pozvánka je, vnímaj túto pascu alebo túto nástrahu, keď sa do nej dostaneš, túto výčitku neautentickosti, a máme pre teba tiež pripravené také 4 typy, čo môžeš robiť, keď sa do tejto nástrahy dostaneš. Takže prvý tip, ktorý môžeš urobiť, je transparentnosť. Porozprávaj sa s tvojim partnerom, partnerkou alebo s tvojimi deťmi o tom, čo si sa naučila napríklad alebo naučila na víkendovom reštarte komunikácie alebo v nejakom komunikačnom tréningu. Prečo si sa rozhodla alebo rozhodol tento tréning absolvovať? Čo to pre teba znamená? Čo chceš zmeniť? Čo konkrétne ti nevyhovuje? A aké kroky robíš k tomu, aby sa táto situácia zmenila?
takáto zmena, ktorú vlastne my prechádzame v momente, keď sa začneme zaoberať našou komunikáciou, môže byť v určitom smere pre nášho partnera alebo partnerku ohrozujúce. My sme doteraz fungovali v nejakých vzorcoch a to je v podstate jedno, že tieto vzorce nám neslúžili, ale boli to vzorce, ktoré boli pre nás naučené a tým pádom sme ich mali v kategórii toho, čo je nám vlastné. Mali sme ich osvojené. A preto všetko, čo je mimo túto kategóriu, čo je nám vlastné a osvojené, je nejakým spôsobom nové, ohrozujúce, čo v podstate nemusí viesť k výsledku, aký by sme chceli. Takže to, čo ťa my pozývame, je mať pochopenie voči osobám, že túto zmenu u teba môžu na prvý pohľad, alebo na tá prvá reakcia nemusí byť úplne, že o, skvelé, ja som taký rada, alebo taká rada, že konečne si začala niečo meniť, alebo začala niečo meniť, ale môže byť skutočne ohrozujúca bytostne pre tú osobu a nebudú možno reagovať s nadšením. Takže ten prvý tip, ktorý ti pomôže práve keď sa do tejto pasce dostaneš, je buď transparentná voči svojim blízkym, čo je táto metóda, čo si sa tam konkrétne naučila alebo naučila, prečo vlastne chceš meniť komunikáciu, prečo ti na tom tak záleží a prečo práve táto metóda. Čo je vlastne cieľom? Možno čo je cieľom? A mňa ešte napadlo k tomu, že môže ten partner, druhý človek vnímať ohrozenie, ale aj takú nejakú nadradenosť z našej strany. Mm-hmm. My začneme teraz, že pozri sa, ako ja teraz viem konštruktívne, kultivovane rozprávať, v kontraste s tebou, dajme tomu, alebo on to tak môže vnímať, ten druhý človek, tak tam by som si ešte skontrolovala, či tam naozaj trošku tej nadradenosti niekde nie je. A možno tam vôbec nebude a ten druhý to aj tak môže vnímať. Hej. Môže sa to stať, že si to tak preloží on, že aha, teraz rozpráva niekto inak, možno si o sebe myslí, že je v niečom lepší, to znamená, že ja som v niečom horší a bude reagovať z toho miesta. Ten druhý tip, čo môžeš robiť práve, keď sa dostaneš do tejto pasce, do výčitky neautentickosti, je, že začneš to, čo sa učíš, trénovať v takom chránenom prostredí. Vlastne presne také chránené prostredie chceme vytvoriť s Myškou na víkendovom reštarte komunikácie, kde sa práve, jak sa budeš túto metódu učiť, tak sa ju rovno budeš učiť používať. A na vlastných príkladoch, na vlastných situáciách, na vlastných konfliktoch. Takže tam práve je na to ten priestor určený, ktorý ti pomôže to, čo sa učíš rovno aj znútorniť, bez toho, aby si musela používať svojich blízkych ako také testovacie bábiky alebo ako nejaké laboratórne zvieratka. Takže práve do tejto chyby sa často dostávame, alebo do tejto pasce, do tejto nástrahy sa často dostávame, keď si myslíme práve, že nenásilnú komunikáciu sa napríklad naučíme len z kníh, že si pozriem, a to sú vlastne len tie 4 kroky. To znamená, že budem ako robot rozprávať tieto 4 kroky a tým pádom tá druhá osoba začne reagovať tak, ako si ja prajem. A vlastne potom sme prekvapení, že to znie veľmi roboticky, veľmi metodicky a že tá druhá osoba tým pádom na to reaguje týmto spôsobom. Takže ten druhý tip, ktorý ti pomôže práve prekonať túto pascu, je vlastne najskôr si túto metódu a tento spôsob komunikácie cvičiť v priestore, ktorý je na tom určený. A či už je to víkendový reštart komunikácie, alebo napríklad Myška vedie aj tréningovú skupinu Tanec slov, kde práve na to je určená, aby si sa z tie techniky, ktoré sa naučíš, aj znútornil. Je to vlastne, my vytvárame ako keby takú krajinu, alebo mini krajinky, kde sa rozpráva týmto jazykom. Lebo tak sa väčšinou učíme cudzí jazyk. Najlepšie, že ideme do toho prostredia, kde sa to hovorí, kde si to nasajeme, aj tie poznatky, čo už máme, ešte nasajeme z toho prostredia, ale my teraz v takej krajine ešte nežijeme celosvetovo, takže my vlastne týmito rôznymi kurzami a hlavne teraz naživo tým reštartom ponúkame tú možnosť prísť a nasať to z toho prostredia, kde všetci sa budeme učiť rozprávať týmto jazykom alebo teda používať ho. Mm-hmm. Takže aj ty, keď máš možno v bydlisku, tam, kde bývaš, nejakú tréningovú skupinu, využij jednoducho každú šancu, ktorú máš, a túto techniku skúšať a znútornovať ju práve v takom nečisto. To tretia vec, tretí tip, ktorý ti pomôže túto nástrahu nenásilnej komunikácie zvládnuť, je empatia. Pravdepodobne tá osoba, ktorá túto vetu povie, napríklad rozprávaj normálne, čo sa na mňa snažíš, tak vlastne, ako sme spomenuli, zažíva nejakým spôsobom ohrozenie. Možno je to spôsobené aj strachom, že nevie, čo to teraz znamená, že teraz ty nie si spokojná alebo nie si spokojný v tom vzťahu, v ktorom sa nachádzate. To znamená, vnímaj túto
reakciu nie ako výčitku, ale skôr ako prejav nejakého vnútorného sveta, prejav vlastných pocitov a potrieb. A to, čo ty vlastne môžeš na takúto výčitku ako reagovať, je empaticky. Môžeš to pomenovať. Pre teba je to neprirodzené, ako to teraz práve hovorím. Je to tak? Takže miesto toho, aby sme to vnímali ako kritiku alebo ako obvinenie, tak skús tej druhej osobe venovať empatiu. A uvidíš, že aj to pomôže tej druhej osobe vlastne prijať túto možno tvoju novinku v tvojom živote, ktorú si sa rozhodol alebo rozhodla začať používať. Ten čtvrtý typ, ktorý ti pomôže reagovať na túto výčitku neautentickosti je, že túto metódu, ktorú sa naučíš na víkendovom reštarte komunikácie, že v konfliktoch ako keby odložíš. Že jednoducho, keď budeš vedieť, že tvoj manžel alebo tvoja manželka, tvoj partner alebo partnerka, tvoje dieťa, že im to vadí, keď počujú, čo je len náznak nejakej metódie, že túto metódu na chvíľku dáš nabok a to, na čom budeš pracovať, je len čisto zaujatý postoj. Vlastne my reagujeme často z postoja, ktorý sme si tiež niesli zo svojho detstva, z našho života. Reagujeme automaticky, ani nie tak na to, čo človek hovorí, ale na ten postoj. Možno ten postoj hovorí o tom, že jeden z účastníkov hádky má pravdu a druhý nie. Jeden je vinník, ktorý tú hádku zavinil a druhý je ten, ktorý to musí trpieť. Možno je ten vzorec iný. A to, čo ty môžeš urobiť miesto toho, sa sústrediť len na metódu, je začať pracovať na svojom postoji. A práve v takýchto chvíľach, kedy vieš, že tvoj partner alebo partnerka ti zvykne vyčítať túto neautentickosť alebo tú metodičnosť toho, ako sa snažíš rozprávať, tak sa môžeš rozhodnúť vlastne túto časť odložiť a venovať sa len tomu postoju. Až do tej doby, kým si to napríklad práve v tom chránenom prostredí nenacvičíš natoľko, že to bude znieť prirodzene. A keď už sa teda dostaneš vlastne do toho konfliktu, tak sa môžeš rozhodnúť tú komunikáciu alebo tú nenásilnú komunikáciu začať používať len v nejakých malých konverzáciách, malých konfliktoch, aby si rovno nešiel vlastne do toho rozbúreného mora, Miška, ako tá metafora, ktorú ty zvykneš používať, ale začali používať nejakej kľudnej vode a nie práve vtedy, keď už skutočne o niečo pôjde. Áno, v teplom detskom bazéniku používam. A ja si myslím, že toto bola práve moja cesta, že najprv som praktizovala nenásilnú komunikáciu vnútri, že som si uvedomovala, čo všetko mne ide hlavou, jak si ja prekladám veci. Proste vnútorne, čo sa dialo, že možno som ani nepovedala hneď, alebo som to povedala treba s nejakým takým, to sa myslím, že volá aj tá street giraffe, nie? Také niečo medzi tým. Pouličná žirafa. Tak slangovo. My sa dávali, že taká nenasilná komunikácia slangovo. Ale vnútri som sa snažila ísť presne podľa tých princípov nenásilnej komunikácie. Takže to vlastne nebolo až tak vonku počuť, ale vo mne vnútri prechádzala veľká zmena, ktorá sa navonok potom prejavila. A nebolo to len v tých slovách, ale presne cez ten postoj, ktorý má obrovský vplyv. Obrovský. Takže tu chcem zdôrazniť, že tá nenásilná komunikácia není len o tom, čo mi rozprávam, jak to, čo počuť vonku. Máme obrovská časť, čo prechádza vnútri, ako rozprávame sami so sebou, keď sa niečo vonku deje. Takže môžeš si vytvoriť nejakú pripomienku pre samu seba alebo samého seba, že napríklad si napíšeš, že pracuje na postoj alebo postoj je dôležitý. Môžeš si vytvoriť nejakú kotvu, ktorú ja tiež učím v svojich kurzoch z neurolingvistického programovania, kedy si práve v náročných chvíľach spomenieš, OK, nejde tu o tú metódu, nejde tu o to tu používať každú voľnú chvíľku, ale ide skôr presne o ten postoj a práve začať postojom a potom vlastne až pracovať na tej metóde. Mm-hmm. To bola teda nástraha výčitiek neautentickosti, do ktorej sa môžeš ty dostať v prípade, že sa rozhodneš meniť svoju komunikáciu a práve tvoj partner alebo partnerka alebo možno deti vnímajú túto zmenu nie úplne s otvorenou náručou, ale ju prijímajú skôr tak trošku s obavami, čo to prinesie. Tá druhá nástraha nenásilnej komunikácie, ktorú sa možno tiež stretneš, je práve, keď sa snažíme tú nenásilnú komunikáciu aplikovať na toho druhého človeka. Vlastne keď vytvárame tlak na druhého človeka, aby aj on
používal teda nenásilnú komunikáciu. My sme s Myškou túto nástrahu nazvali násilím k nenásiliu alebo nerešpektom k rešpektu, kedy vlastne začneme tomu druhému človeku hovoriť o tom, že no, ale toto teda nebol úplne pocit, čo si ty povedala, alebo no, tak keď ty nevieš, ako sa cítiš a čo potrebuješ, tak ja ti mám pomôcť tvoje potreby naplniť. A ja to hovorím s takým trošku osvilom, lebo I've been there. To som presne takéto vety, možno nie až takto extrémne, ale s týmto postojom som vlastne aj ja očakávala, že keď teda ja zmením komunikáciu, tak teda prosím nehláskavo sa aj môj partner teda podľa toho riadi. A keď teda niečo odo mňa chce, tak nech povie prosbu a nie, prosím pekne, žiaden príklad. Taká vojna za mier vlastne. Áno. No, presne tak. Takže, keď to je, presne do tejto pásce, do tejto nástrahy sa dostaneš, keď práve si možno tak ako ja som kedysi bola nadšená z nenásilnej komunikácie a vnímaš to ako úplne úžasná, aj najdôležitejšia a najskvelejšia metóda na tomto svete, a kto to nepoužíva, tak je vlastne druhorady človek alebo nejaký menej hodnotný človek, pretože každý, kto ako keby za niečo stojí, tak prosím pekne, začne takto rozprávať. To bol vlastne môj postoj na začiatku. A vlastne teraz, aj keď to hovorím, tak vlastne mi to znie strašne absurdne. A zároveň je to tiež, patrí to k tomu vývoju. Zase je to niečo, čo možno si tým z nás každý musí v nejakom smere prejsť, že aj toto patrí k tej takej vývojovej etape toho, keď sa učíme nenásilnú komunikáciu, že vlastne to nadšenie sa prejaví tým opovrhovaním tých ľudí, ktorí to nerobia. To znamená, že ja som tiež na začiatku vytvárala tlak a chcela som, aby aj môj partner, napriek tomu, že on nikdy žiaden tréning nenásilnej komunikácie neabsolvoval, tak vlastne som od neho vyžadovala, nech teda sa vyjadruje podľa týchto pravidel. To ja som si ani netrúfla. Môj partner tiež nikdy to neabsolvoval a práve preto vidím, že stačí, že jeden, tak sa tým ten druhý môže naučiť ešte viacej, ako keď ho vlastne tým vzorom. My sme tým vzorom, ktorý oni môžu okopírovať a naučiť sa to týmto štýlom. Možnosť, ako pozitívne vplývať na druhého, máme väčšiu, keď my sami sme tým, čo chceme žiť, a nie vlastne nerešpektom nútime druhého alebo poučíme, kritizujeme, jak by to mal robiť inak. Ale ja nechápem, čo je za tým, že ako by to išlo jednoduchšie, veď ja som to zažívala. Keď som úplne na začiatku sa zamiloval do nenásilnej komunikácie, som si aj vravala, ja týmto chcem žiť, ale s týmito deťmi, s týmto partnerom v tejto krajine úplne by mi to nešlo. Čo keby som zmenila všetko? Ja mohla si žiť také bubline, kde by som mohla žiť tieto princípy, kde by zrazu sa objavili zázrační ľudia, ktorí všetci to budú žiť. Naozaj som si to takto myslela, že som tam cítila takú veľkú beznádej, keď ostatní nerobili to, čo ja, že to vlastne nemôže fungovať. Že to nemôže fungovať, keď iní nebudú robiť to, čo ja chcem. Teda keď to nebudú robiť takto, ako to ja chcem. Keď to nebudú robiť správne. Presne, nebudú robiť správne, hej. Za tým je presne tá myšlienka toho, čo vlastne nenásilná komunikácia vždy hovorí, že vlastne nič nie je správne, je správne. Ani nenásilná komunikácia nie je tá jediná správna metóda, ale je to presne, čomu to slúži. A keď ty máš teda tento dojem, že tvoj partner alebo tvoja partnerka sa neháda správne a ty máš na to ten patent, tak vlastne to, čo môžeš urobiť, sú tieto 4 typy. Vlastne ten prvý typ je, že si uvedomíš, že stačí, keď jeden z páru, keď jeden z rodiny zmení svoju komunikáciu a už to má obrovský efekt na celý vzťah alebo celé vzťahy v tejto rodine. To znamená, že nie je dôležité, aby každý jeden človek vedel presne hovoriť jazykom nenásilnej komunikácie, pretože aj ty, vďaka tomu, že to dokážeš, dokážeš veľa vecí preložiť pre iných ľudí, dokážeš pre seba, dokážeš aj samej pomôcť tej osobe, ktorá hovorí niečo, vlastne pomôcť sa spojiť s vlastnými pocitami a potrebami. Ten druhý typ, ktorý ti pomôže na tejto tvojej ceste, práve keď máš dojem, že si padol alebo spadla do nástrahy násilím k nenásiliu, je, že preberieš zodpovednosť za svoje vlastné reakcie. My vlastne máme tendenciu práve keď sa dostávame do tejto nástrahy, dávať zodpovednosť nikomu inému. Dáme mu proste zodpovednosť za to, že no, keď to ale takto povieš, tak potom sa nečuduj, že nemám chuť ti vyhovieť tvojej prosbe. A niekedy to hovorím aj deťom, no, keď sa so mnou takto budeš rozprávať, tak potom hovorím nie. Na čo my máme vždy vplyv je,
naše vlastné reakcie. My dokážeme ovplyvniť to, čo my hovoríme, to, čo my urobíme. To, čo robí druhý partner alebo nejaký iný človek, na to nemáme vplyv. Takže to, čo vlastne my robíme práve vtedy, keď vyčítame niekomu inému, to, že nepoužíva nenásilnú komunikáciu, alebo sa neháda správne, je, že vlastne jemu dáme zodpovednosť za naše reakcie. No keďže ty nevieš vyjadriť, ako sa cítiš alebo čo potrebuješ, tak potom sa nečuduj, že ja počujem príkaz a nie prosbu. Takže ja sa nebudem správať rešpektujúco k tebe, lebo ty sa ku mne nesprávaš rešpektujúce, takže si to nezaslúžiš. Mm-hmm, presne tak. Jak ja tu mám použiť násilnú komunikáciu, keď ty so mnou takýmto šakalým jazykom rozprávaš? Ne, to kvôli tebe, no, kvôli ja tebe. Nemôžem, alebo ja nebudem, mne to nejde, lebo s tebou je problém. Mhm. Alebo keď ty rozmýšľaš v stratégiách, tak potom sa nemôžeš čudovať, že ja nepočujem tvoje potreby. Mm-hmm. Vlastne prebrať zodpovednosť naspäť za svoje vlastné reakcie, za to, čo my máme v svojich rukách a nežiadať toho druhého. Mm-hmm. Ten tretí tip, ktorý ti pomôže práve keď sa dostaneš do nástrahy tejto násilím, nenásiliu, je, že zmeníš spôsob, akým počúvaš. Ja práve v podcaste, tomto Komunikácia srdcom, v podcaste číslo 3, hovorím o tom, že sú 4 druhy počúvania alebo 4 druhy uši, ktoré si môžeš nasadiť v momente, keď nejaký druhý človek niečo rozpráva. A práve hovorím tam aj o tom, že my máme vždy voľbu sa rozhodnúť, ktoré uši si nastavíme, keď práve napríklad človek hovorí buď nejakú výčitku, kritiku, alebo keď hovorí čokoľvek iné. A my sa môžeme rozhodnúť presne nastaviť si tieto šakalie uši a povedať, no ale toto nebolo úplne nepodanie násilnej komunikácie. Alebo si môžeme nasadiť tie žirafie uši a snažíme sa za tým, čo ten druhý človek hovorí tým šakalým jazykom, počuť tie pocity a potreby, ktoré ten človek ani v tom momente nevysloví. A možno dokonca ani nebudeš vedieť tieto pocity a potreby počuť a možno zistiť, že to s tebou niečo robí, že to vyvoláva v tebe silné pocity. A vtedy môžeš práve obrátiť tú pozornosť na seba a venovať sám sebe alebo sama sebe empatiu. Prečo práve sa ťa to tak veľmi dotklo, čo ten druhý človek hovorí? Takže s týmto bodom sú práve viazané aj to, že ty môžeš vlastne v takýchto situáciách, kedy ten človek, s ktorým rozprávaš, keď nerozpráva úplne v úvodzovkách nenásilne, tak ty môžeš venovať sebe empatiu, môžeš venovať jemu, tomu človeku empatiu a pomôcť mu vlastne sa spojiť s tým, čo je s ním živé. Potom je tam už asi chceš ísť ten ďalší bod, ako môžeme vyjadriť počúvaním, lebo toto bolo skôr taký vnútorný proces a potom je tam samozrejme tá možnosť, že môžeme skúsiť hádať, čo asi on prežíva. Toto väčšinou dokážeme, až keď si dáme tú empatiu v sebe. Pokiaľ my sme v silných emóciách a niečo sa nám tam veľmi dotklo, tak dávať empatiu druhému je veľmi riskantné. Že to nemusí ísť z takého plného miesta. Takže jemu môžeme pomôcť teď oslov, keď povie napríklad cítim sa ignorovaný. Hej? A povieme, miesto toho, že povieme toto nie je pocit, to je pseudopocit, povieme chcel by si následujúce dni zažívať viacej pozornosti napríklad. Hej, že si to skúsime typnúť, ale že nie, o to mi nejde. A nebojíme sa, preto dávame to ako hádanie a zistujeme, hej, že o čo tam vlastne ide. No sa to volá, je to termín v nenásilnej komunikácie, ktoré sa po anglicky je to ako empathic guessing a po slovensky pravdepodobne sa to prekladá ako empatické hádanie toho, čo pravdepodobne ten človek cíti a čo potrebuje. To znamená, my sa môžeme pozrieť na tú situáciu, v ktorej sa nachádzame s tou druhou osobou, máme tú možnosť pozrieť sa na ňu očami tej druhej osobe. Nie z tej vlastnej perspektívy, ako hodnotím túto situáciu alebo hodnotím toho človeka, ale byť ochotný alebo byť ochotná sa pozrieť na tú situáciu z perspektívy druhého človeka a odhadnúť, čo pravdepodobne asi v tom momente cíti a čo potrebuje. Je to ako voľba, nie je to povinnosť. Je to ako možnosť, ktorá je veľmi prínosná, ale musíme mať na to kapacitu my. Keď tam sa človeka niečo veľmi silno dotkne, tak pravdepodobne najprv potrebuje si dať asi empatiu v sebe. Takže to boli 4 typy ku pasci alebo ku nástrahe násilím k nenásiliu, kedy sa snažíme vlastne toho druhého človeka, aby on začal alebo ona začala používať to, čo my považujeme za dôležité. Tá tretia nástraha, ktorá na teba možno tiež číha práve po absolvovaní víkendového reštartu komunikácie alebo nejakého tréningu komunikácie, je tá, že
sa možno dostaneš do pasce, ktorú sme vydazovali s Myškou, konflikty o konfliktoch. Kedy sa možno aj ty dostaneš so svojím partnerom alebo partnerkou, ktorá s tebou ale absolvovala tento tréning, takže teraz je skôr taká výzva pre tie tri páry, ktoré sú prihlásené práve na víkendový reštart komunikácie a možno aj niekoľko ďalších, ktoré ešte stále zvažujú, či sa k nám pridajú alebo nie. Že táto nástraha sa totiž týka práve vás. Keď práve obaja s partnerov sa začnú učiť nenásilnú komunikáciu, tak ten je možné, že veľa z hádok dokážete vyriešiť vďaka nenásilnej komunikácii, ale to, čo vlastne sa občas niekedy stáva, je, že pribudnú zase iné hádky. A ten typ hádok, ktorý pribudne, je práve hádky o hádkach. Keď sa začneš s tvojim partnerom alebo s tvojou partnerkou hádať, či používa alebo nepoužíva tú nenásilnú komunikáciu správne. Že povieš, to si úplne nepovedala podľa toho, jak sme sa to učili. A on povie, no ale ani ty si predtým nepovedala úplne presne ten pseudopoz. Že vlastne obaja sa začnú hádať o tom, ako sa vlastne hádajú. To sú to také hádky na meta úrovni. Ako sa teda má správne hádať. Tam si treba uvedomiť, že tá nenásilná komunikácia síce ponúka nejaké 4 kroky, ale to je nástroj. Ale cieľom nenásilnej komunikácie je to spojenie. Vytvoriť nejaké spojenie a síce nám môžu pomôcť tieto kroky, ale keď ich začneme používať proti sebe, že nepoužívaš ich správne, tak vlastne k tomu spojeniu to nedopomôže. No a ja chcem vlastne s tebou zdieľať takú metaforu, ktorú použil sám Marshall Rosenberg ohľadne nenásilnej komunikácie. Že keď my si vlastne predstavíme nejaký náš cieľ, nejaké miesto, kde sa chceme dostať. A to už je jedno, či to je, že chceme byť taká mama, alebo chceme mať taký a taký vzťah s našim dieťaťom alebo s našim partnerom. A keď toto je náš cieľ, tak si môžeme predstaviť ako to, čo nás delí od toho cieľa, je ako keby rieka, je široká rieka. A táto rieka predstavuje všetky naše limitujúce presvedčenia, všetky naše vzorce, ktoré znesieme z nášho detstva, všetky naše strachy, všetko, čo je s tým spojené. Takže táto rieka je ako keby prekážka, ktorá nás od tohto miesta, kde sa chceme dostať, delí. A to, čo je nenásilná komunikácia, je loďka, vďaka ktorej sa my prepravíme z jedného brehu na druhý. My, čo ale bohužiaľ, miesto toho často robíme je, že vlastne my urobíme loďku našim cieľom. A miesto toho, aby sme tú loďku použili ako ten prostriedok, vďaka ktorému dosiahneme náš cieľ, tak to, čo my robíme je, že tú loďku vezmeme na chrbát, si ju priviažeme a začneme v tej rozbúrenej rieke plávať s tou loďkou na chrbte. Takže v tom momente nám ten nástroj a tá metóda, ktorú v tom momente použijeme, je skôr ako záťaž a nie ako niečo, čo nám pomôže. Takže to, čo vlastne tebe pomôže, je, keď sa dostaneš do tejto pasce so svojou partnerkou alebo partnerom po tom, čo absolvujete víkendový reštart komunikácie, je, že si uvedomte cieľ vašich hádok. Čo je tým cieľom, čo chcete dosiahnuť. A s najväčšou pravdepodobnosťou prídete k tomu, že ten cieľ je dosiahnuť nejakého spojenia vo vašom vzťahu, dosiahnuť lepšieho porozumenia, dosiahnuť väčšej blízkosti. A práve vtedy, keď urobíme loďku našim cieľom, tak práve nám unikne tento náš cieľ. A mňa zase napadla teraz paralela práve s tancom. Že keď sa učíme tancovať, tiež sa môžeme učiť nejaké kroky, nejakú choreografiu, k nejakej hudbe, ktorá nám umožní potom s tým partnerom si to užiť, tancovať nejak podľa nejakých pravidiel. Ale kebyže počas toho, jak hrá tá hudba a chceme si užívať to tancovanie, si začneme vyčítať, že ty teraz šlapeš mi po nohách, ty ideš trochu rýchlejšie, tvoje kroky mimo rytmus, tam inám, tak si to vlastne nikto nič neužije. Že dôležitejšie je si všimnúť, OK, on teraz robí možno rýchlejšie tempo, iné kroky. Prečo asi? Ako ho môžem naviesť na to správne? Môžem ukázať ten správny rytmus. A nie, že si každý budeme hovoriť, ty si mimo rytmu, ale vlastne nikto ten správny rytmus tam ani nevedie. A cieľ je, všetko, prečo sa učíme pri tancoch, choreografiu alebo nejaké prvky je, aby sme si to v konečnom dôsledku vedeli proste užiť a uľahčiť. To je, keď sa učí aj človek jazyk a učí sa nejaké gramatické skladby, vety. Mm-hmm. Tak na začiatku to môže byť také krkolomné a neviem čo, ale v konečnom dôsledku je to o to, aby sme plynulo sa vedeli spájať s niekým iným, rozprávať, vymieňať nejaké idei. Takže zo začiatku je to také, ako keby učenie sa novej zručnosti, budú tam, dokonca môžu byť aj viacej konfliktov, to sme možno aj mohli spomenúť, že niekedy si ľudia myslia, obidvaja vieme nenásilnú komunikáciu, nebudú žiadne konflikty. A práve naopak, možno, že chvála Bohu,
ich bude trošku viacej, ale nie také tie nepríjemné, ale že sa začnú riešiť veci, ktoré sme si predtým netrúfli a ktoré tam niekde pod kobercom akorát hnili. Zrazu môžu ísť von, lebo si na to trúfame, máme dôveru, že máme nejaké nástroje, ktoré môžeme použiť. Takže môžeme mať chuť vyťahovať staršie alebo nejaké veci, lebo to chceme riešiť. A môžeme samozrejme tam naraziť. Nebať sa toho, znova skúšať sa vraciať do tých kolají, do tých kolají, ktoré nás dovedú k tomu našmu cieľu. A to som veľmi rada, že si to vlastne spomenula, pretože to bolo vlastne aj moje pozorovanie, keď som začala s nenásilnou komunikáciou, že určitú dobu sa dokonca množstvo konfliktov trošku zväčšilo u nás doma. A to bolo práve napríklad aj tým, že som sa naučila rozoznávať svoje vlastné hranice a ich komunikovať. To znamená, tam, kde som vlastne mala tendenciu si ich nechať pošliapať a potom sa spätne kvôli tomu rozčuľovať, tak vlastne som dokázala určiť hranicu včas, čo samozrejme nie vždy sa všetkým úplne páčilo. A práve to je úplne v poriadku, keď takýto typ konfliktov vznikne na začiatku viac, pretože každý z toho systému si vzniká teraz na nové fungovanie, že vlastne nebudeme si šliapať po vlastných hraniciach a vlastných potrebách, ale začneme pracovať s iným zámerom. A to je práve ten dôvod, prečo občas práve na začiatku tých prvých pár týždňov možno je skutočne konfliktov aj viac. Takže to je, keď je človek na detoxe. A zrazu začnú z neho vychádzať všetky veci. Ale chcem aj pripomenúť, že v prípade, že zažijete, že potrebujete s nejakými konfliktami podporu, vôbec sa nebojte osloviť mediátora alebo nejakú formu podpory, pretože naozaj sú veci, konflikty, kde je lepšie, keď tam tie komunikačné schopnosti prepožičiava ešte nejaká tretia osoba. Tu si vlastne spomenula ten druhý tip, ktorý pre vás máme s Myškou pripravený. Okrem toho, že si zmeníte cieľ vašich hádok, alebo teda uvedomíte si ten cieľ vašich hádok, je, že začnete práve v takýchto chvíľach, kedy máte tendenciu sa sústrediť skôr na tú metaúroveň a nie na tú hádku alebo ten predmet hádky ako taký, že si pozvete nejakého mediátora. Práve ten mediátor je tam na to, aby bez ohľadu na to, kto ako vyjadrí svoje pocity a potreby, aby to dokázal preložiť tak, aby to tá druhá strana lepšie počula. Takže práve mediátor má v tomto takú nezastupiteľnú pozíciu, kedy pomáha vlastne nájsť spojenie ľuďom bez ohľadu na to, ako komunikujú. A pokiaľ je to pre teba ťažké sústriť sa akoby na obe veci teraz zároveň, tak mediátor ti to môže veľmi dobre uľahčiť. Ja budem pokračovať rovno s ďalším tipom, ktorý sme si pre teba s Myškou pripravili o tom, keď práve zvykneš, alebo keď sa dostaneš do tejto nástrahy, že budeš mať konflikty o konfliktoch s tvojim partnerom alebo partnerkou. A to je to práve, že čo sme spomínali už aj pri prvom bode, a to, že začneš používať nenásilnú komunikáciu v tom chránenom prostredí, v tom, keď budeš mať priestor si to môcť skúšať, budeš môcť dostať spätnú väzbu na to, čo ako hovoríš, ako to prichádza k tej osobe druhej. A ten štvrtý bod, ktorý ti pomôže, keď sa dostaneš do tejto pasce, keď riešiš konflikty o konfliktoch, je, že začneš túto metódu zase vedomo spolu s partnerom alebo s partnerkou používať pri malých konfliktoch, kedy to nebudeš sa snažiť akoby krčovito dostať do každého jedného konfliktu, alebo práve vtedy, keď je to možno pre vás ťažké odosobniť sa od tejto metaúrovni. Tá štvrtá nástraha, ktorá sa možno bude týkať aj teba práve, keď sa rozhodneš naučiť sa nenásilnú komunikáciu, keď sa rozhodneš napríklad absolvovať víkendový reštart komunikácie, keď sa rozhodneš zmeniť spôsob, akým spolu rozprávate doma, a to už či už s partnerom, partnerkou, alebo s tvojim dieťaťom, alebo deťmi, je, že sa môžeš dostať do pasce dokonalosti. A táto pasca dokonalosti vyzerá tak, že za každým, keď sa ti nepodarí vlastne nenásilnú komunikáciu použiť presne podľa tvojich predstav a presne podľa tých správnych pravidel, tak vlastne sa odmeníš v úvodzovkách takými výčitkami svedomia. Že budeš hovoriť, ja som to nezvládla a zase som to pokašľala a to som mala povedať úplne inak a toto vôbec nebolo nenásilné. A jak som mohla povedať niečo také, veď ja viem, že to ide aj presne inak. To znamená, že táto pasca je práve veľmi veľmi častá, keď aj ty máš tendenciu pristupovať k veciam s takým tým perfekcionistickým mindsetom, kedy máš dojem, že len keď budeš niečo robiť perfektne, len vtedy sa to oplatí robiť. A to vlastne, čo ťa chcem pozvať, je nevnímať nenásilnú komunikáciu ako tú jedinú, dokonalú, správnu, úžasnú, najlepšiu metódu, a v momente, keď ju
nepoužiješ presne tak, ako by si chcela alebo chcela, tak si zlyhala alebo zlyhal. Miesto toho ťa pozývam znížiť svoje očakávanie na seba. Učenie násilnej komunikácie je veľmi podobné tomu, ako keď sa učíš nejaký nový jazyk. Keď sa učíš nový jazyk, tak neočakávaš od seba, že po tom, čo sa naučíš základnú gramatiku, tak budeš vedieť plynulo rozprávať. A je to preto úplne normálne, že takisto to funguje aj s nenásilnou komunikáciou. Rob malé kroky a očakávaj, že budeš na svojej ceste robiť chyby. Očakávaj, že sa ti nie v každej situácii podarí reagovať úplne presne podľa jej pravidiel. A to je v poriadku. To druhú vec, ktorú môžeš robiť, druhý tip, ktorý ti pomôže práve prekonať túto nástrahu je, že si budeš venovať seba empatiu. Ja práve techniku seba empatie učím v svojich kurzoch a práve tie ti pomôžu spojiť sa s tým, prečo máš túto tendenciu sa samu seba alebo sám seba zahrňovať pod tými viny, hanby, výčitkami svedomia. Ten tretí tip, ktorý ti pomôže práve keď sa dostaneš do štvrtej pasce alebo pasce dokonalosti je, že začneš oslavovať a oceňovať každý svoj krok. My práve keď spatríš do generácie ako ja, tak je veľká šanca, že sme sa nestretli v našom živote s nejakou komunikáciou, ktorá by bola oceňujúca, ktorá by bola rešpektujúca. A každý krok týmto smerom je obrovský krok, ktorý si zaslúži oslavu a ocenenie. A to nevadí, že je to, že aj keď to je nedokonalý krok, je to úplne v poriadku. Nauč sa oslavovať a oceňovať každý svoj krok a to ti dodá ďalšiu silu a motiváciu ostať na ceste nenásilnej komunikácie. A ten posledný, štvrtý tip, ktorý ti pomôže práve, keď sa dostávaš tej štvrtej nástrahy nenásilnej komunikácie, keď sa dostaneš do pasce dokonalosti, je, že neschádzaj cesty, nenechaj sa demotivovať, keď sa ti práve nedarí, možno v nejakých pár dní alebo v nejakom období používať nenásilnú komunikáciu. Miesto toho, využi každú príležitosť vrátiť sa naspäť na túto cestu, pretože nejde o to, ako dokonale nejakú metódu používaš, ale ide o to, koľkokrát sa dokážeš na tú cestu vrátiť, keď z nej náhodou zídeš. Takže aj keď už máš absolvovaný nejaký tréning, aj keď už máš dojem, že už by si to mal alebo mala vedieť, že už viac informácií ako keby nepotrebuješ, tak vlastne ber každý jeden tréning, ktorý absolvuješ, každú jednu možnosť, ktorú máš na trénovanie, ako niečo, čo ti pomáha ostať zotrvať na tejto ceste a pomáha ti túto cestu ešte lepšie vychodiť. No a jedna z možností, kde to môžeš trénovať, je teraz víkendový reštart komunikácie a my sme to naschvál nazvali reštart, že umožňuje pre každého, či už je to niekto, kto vôbec netuší ani, čo sú 4 kroky, alebo niekto, kto už absolvoval niektoré kurzy, prísť a dostať tú svoju úroveň zase na vyššiu úroveň. Obnoviť tam, napríklad už aj to, čo sa naučil, lebo koľkokrát niečo sa naučíme, niekde to v hlave zostane a nemáme k tomu prístup, lebo zase ideme starými vyšlapanými chodníkmi. V tom víkendovom reštarte sa môžete spojiť s tými vedomosťami, ktoré už máte, dostať ich zase do situácií, na ktoré ste teraz napríklad tú nenásilnú komunikáciu nepoužívali alebo ste si na ňu netrúfli ju používať. A pre niekoho to zase bude reštart z násilnej komunikácie na nenásilnú. Takže každý sa tam môže dojsť pre niečo iné. Takže či už ste začiatočník alebo pokročilejší, stále ste vítaní aj s párom alebo aj sami. Prísť k nám koncom júla 27. 28. júla na víkend do Kremnice, kde koľko to bude hodín nenásilnej komunikácie? 14? Hodnotí vlastne asi 14 hodín ten tréning. Takže to naozaj intenzívny tréning, ktorý by normálne trval v online priestore možno aj 2 mesiace. Takže určite, kto váhate a máte nejaké otázky, tak nás kontaktujte. My vás tam veľmi radi uvidíme. Už sa to tam všetko naplňuje. Aj materiály sa kopia, ale my sme možno si všimla, že my sme s Myškou už pripravili materiály na tento víkend a sa nás to veľmi baví a naplňuje táto príprava tohoto víkendového rešta. Takže si rovnako užívame tú cestu, ako aj ten cieľ, takže je to úplne... Cvičenia, keď vyberiame, to ma veľmi baví, keď vyberáme tie cvičenia, už sa tam predstavujeme, kto jak to tam bude robiť, dávame aj ľahšie úrovne, ťažšie úrovne, aj samozrejme prácu s telom, aby to bolo aj pre nich ľudí zábavné, že sa tak vciťujeme aj do role tých účastníkov, že čo asi by im tak najviac prospelo, tak už tá samotná príprava je naozaj zábava, že už tam prežívame tú radosť a to nadšenie, ktoré budete potom prežívať vy.
Možno sa aj ty pýtaš, alebo máš tu ten dojem, že na čo sa tam teda budeme učiť, veď nenásilná komunikácia sú len nejaké 4 kroky, tak vlastne to, čo ti chcem povedať, je, že nenásilná komunikácia je ďaleko viac ako len 4 kroky. Takže okrem toho, že sa tam naučíš aj tú metódu nenásilnej komunikácie, tak sa naučíš aj hlavne zaujať ten nenásilný postoj, naučíš sa viesť náročné situácie s pokojom a s rešpektom, naučíš sa rozprávať alebo byť v kontakte so svojimi pocitami, potrebami, komunikovať ich svojim blízkym, hovoriť a počuť nie a mnoho ďalšieho. Takže všetky informácie o víkendovom reštarte komunikácie aj prihlásenie nájdeš pod týmto videom alebo v popise tejto časti podcastu. No a tak, čo si sa naučila ty vďaka nenásilnej komunikácii? Možno môžeš pozdieľať, čo to tebe presne dalo do života. No, ja som, ale priznám sa, že ja som to skutočne mala tiež tak rovnako, že som si vlastne kedysi myslela, že nenásilná komunikácia, a to sú jasné, to sú vlastne len tie 4 kroky a dokonca som mala aj takých veľa predsudkov, že vlastne a nenásilná komunikácia, to je vlastne pre tých alternatívnych ľudí a ja som sa nepovažovala za alternatívneho človeka. A preto som vlastne mala rovno nenásilnú komunikáciu zaradenú v tejto škatulke a hovorila som si, tak teda by to asi pravdepodobne nefungovalo v tom svete, ktorý ja považujem za normálny, v tom svete, kde som žila ja, v taký mainstreamový svet. Takže som aj nejak trochu pozerala na tú nenásilnú komunikáciu alebo na ľudí, ktorí sa toto metódou zaoberali. Som pozerala tak trošku z vrchu, že hej, to sú tí alternatívni. Ale vlastne vôbec, čo som si neuvedomila, je, že vlastne to je taká fundamentálna zručnosť pre každého jedného človeka. To je úplne jedno to, či sa radí skôr k mainstreamovým alebo alternatívnym alebo akýmkoľvek iným. Že je to proste zručnosť, ktorú využiješ jak v rodine, s deťmi, s manželom, s partnerom, s partnerkou, v korporáte, v politike, proste všade možne, že vlastne si ma vôbec ani nenapadlo, aká univerzálna metóda to je a ako veľmi obohacujúca je môj život. No aby som odpovedala na tú otázku, že čo som sa ja vďaka nenásilnej komunikácii naučila, tak ja to spomínam aj v tomto podcaste relatívne často, že ja som patrila k takým skôr people pleaserom, predtým ako som spoznala nenásilnú komunikáciu, takže ja som často upozaďovala vlastné potreby a nielen upozaďovala, ja som s nimi ani len nebola v kontakte, ja som ani len nevedela, čo vlastne cítim, čo potrebujem a už vôbec som to nevedela pomenovať alebo komunikovať mojim blízkym. Takže to, čo mne najviac pomohla nenásilná komunikácia, je vlastne dostať sa do kontaktu s vlastnými pocitami a vlastnými potrebami. Aj určiť hranicu, vlastne to je niečo, čo bolo pre mňa veľmi, veľmi dôležitá. A schopnosť hlavne práve v súvislosti s mojimi deťmi alebo v rodine, pretože to je podľa mňa niečo, čo sme my ako deti nikdy nezažili, ako vyzerá také rešpektujúce určenie hranice. Takže to je to, čo som sa ja vďaka nenásilnej komunikácii naučila, čo mi každý deň pomáha vlastne s mojimi deťmi žiť tú rešpektujúcu rodinu, ktorú som si ja predstavovala, že raz budem mať. Okrem toho mi to vlastne pomohlo transformovať také tie moje pocity viny, hanby, výčtiek svedomia, pretože som sa tak úplne nevedomky trvalo nachádzala v pozícii obete, kedy som vnímala, že ja proste ťahám za kratší koniec, a aké ja to mám ťažké a ja chudinka, to je také strašne náročné a mám to najhoršie na svete. Takže vlastne táto transformácia pocitu hanby, viny, výčtiek svedomia teraz už dokážem s tým úplne inak narábať ako na začiatku a viem, že to má strašné množstvo mám problém práve zmeniť alebo vôbec ani nevedia, že vlastne nenásilná komunikácia ponúka nástroje, ktoré pomáhajú s týmto. Okrem toho som si vlastne pomohla mi nenásilná komunikácia zvedomovať a spracovávať tie svoje limitujúce presvedčenia. To je tiež niečo, čo by nikto nepovedal, lebo my si myslíme, tá nenásilná komunikácia, to sú vlastne len tie 4 kroky, ale vlastne si neuvedomujeme, že to je o mnoho, mnoho viac a napríklad aj práca s limitujúcimi presvedčeniami patrí do toho, čo nás učí nenásilná komunikácia. A vlastne mi to dalo ako keby taký postoj k životu, ktorý som vďaka tomu získala, nový vedomý postoj k životu, kedy som sa naučila preberať zodpovednosť za svoje vlastné pocity, potreby a nepreberať zodpovednosť za potreby iných a napriek tomu žiť v tej interdependencii a žiť v tom, že ja chcem prispieť k naplneniu potrieb niekoho iného. Nie vtedy, že musím, mala by som, trebalo by, ale dostať sa späť do tej vlastnej slobodnej vôle a do tej vlastného rozhodnutia, čo ja chcem v tom danom momente urobiť. A úplne vlastne úžasne pre mňa, ako som spomenula, ako univerzálna táto metóda je, že sa dá použiť v toľkých oblastiach a vlastne jedna z nich je aj to zdravotníctvo, kde patrím aj ja svojim povolaním ako farmaceutka, a kde vlastne aj mojou prácou pomáham zdravotníckym pracovníkom
zlepšiť svoju komunikáciu, aby dokázali s pacientami komunikovať rešpektujúcejšie, aby našli vlastne tú spoločnú reč, aby sa dostali vlastne tam, kde chcú, aby to vlastne, ak počúvame alebo pozeráme v správach, ako občas eskalujú vlastne niektoré rozhovory s pacientami. Tak samozrejme nepopieram, že je veľké množstvo pacientov, ktorí možno sú agresívni na zdravotnícky personál, ale veľmi často je to spojené aj s tým, že vlastne zdravotnícky personál sa nikdy nenaučil nejaké deeskalačné metódy, ktoré môže použiť práve v momente, keď nejaký agresívny pacient pred nimi je. A to je práve škoda, pretože práve tá šanca na nejakú konfrontáciu v zdravotníckych zariadeniach je veľmi veľký. Ako to máš ty, Miška? Čo sa vďaka nenásilnej komunikácii naučila? Teraz, ak som ťa počúvala, tak som si uvedomila, že aj moja cesta bola podobná, že som začínala najprv len tým záujmom o nenásilnú komunikáciu, až som zistila, že prečo sa vlastne volá reč života. Že je to reálny návod na ten život. Že v toľkých veľkých oblastiach to som ani netušila na začiatku, keď som tam šla. No teraz tak akože najviac, čo ma napadá, čo mi dáva nenásilná komunikácia, je napríklad tá možnosť si rozširovať obzory vďaka tej schopnosti počúvať iných úplne inak. Nebrať to ako ohrozenie. Rôzne názory, vlastne aj tým, jak som žila v rôznych krajinách a všade boli iné zvyky, iné hodnoty. Tak mi to, tak jak to viem počúvať, tak viem to vnímať tak, aby to mňa obohacovalo, aby som si to užívala za každým, keď som v tom inom prostredí, miesto toho, aby som sa cítila v ohrození a musela by som si tam pretlačovať veci, ako ja chcem. Dalo mi to takú väčšiu odvahu a nebojacnosť robiť veci, pretože už som sa nebojím tých reakcií ľudí. Pretože viem, ako pracovať. Už to ani nenazvem vždycky kritika. Už proste za tým vidím. Automaticky. Už tá moja pozornosť je natrénovaná na to, že keď niekto niečo povie, tak automaticky za tým vidím tie potreby. To je úplne pre mňa nádhera vidieť, ak sa niektoré veci už tak automatizujú. A preto tomu verím, že to je naozaj niečo, čo si vieme časom osvojiť a stane sa prirodzené a stane sa to krásnym spoločníkom v tom živote. Že to každodenné zrazu vnímam tú realitu proste inak. Takže a následok toho je, idem do veci, ktorý by som sa normálne predtým bála, lebo teraz už sa nebojím tých reakcií. OK, viem, čo s tým budem robiť, keď na to bude niekto reagovať. Naučila som sa preberať zodpovednosť za svoje potreby. Nečakám, že to musí urobiť teraz niekto presne nejakým spôsobom, pretože ja som si tie potreby vedela naplniť. Ja som vedela zatlačiť na tých ľudí alebo nejakých zmanipulovať možno, aby tie moje potreby naplnené boli. Ani brala som ohľad na tých druhých, ale teraz ma to naučilo iný spôsob, ako si tie potreby naplňať. Byť kreatívnejšia v tých stratégiách a zároveň si tým udržať vzťahy s druhými. Takisto som sa naučila, že ja nemusím hneď páliť mosty, alebo odchádzať z nejakých situácií, práci, systémov, krajín, alebo nejakých vzťahov hlavne. Prestala som vidieť veci tak čierno-bielo, že teraz musím zrušiť niektoré vzťahy len preto, že sa nezhodneme v nejakých názoroch. Naučila som sa vlastne vidieť za ten názor, jak sa hovorí, jak šúpať tú cibulu pod tým názorom, vidíte potreby. No, to pre mňa taký nástroj, ako žiť pre mňa najdôležitejšie hodnoty, ako sú sloboda a láska. Ale v podstate aj iné hodnoty, teraz keby som si spomenula, tak by som vlastne našla aj tá autentickosť a žiť nejakej tej pospolitosti, tak to všetko vďaka tej nenásilnej komunikácie vlastne žiť viem. Samozrejme, berem veci menej osobne, to je obrovská výhoda, to je práve tá práca s tou hanbou, vinou, o ktorej sa až tak veľa nehovorí spojení s nenásilnou komunikáciou. To je ako keby, vnímam to, že to asi až ten ďalší level tiež, že sme sa to začali učiť až v tých neskorších kurzoch. A ja dúfam, že my tiež budeme vytvárať takúto komunitu na Slovensku, že sa dostávame do týchto všetkých širších aspektov, ktoré nenásilná komunikácia ponúka. Zatiaľ vám to len hovoríme, čo všetko to je, ale človek to postupne začne objavovať. No, cítiť sa v tom proste lepšie, že vidím, že OK, mám o niekom nejakú predstavu obrazu nepriateľa, že cítim nejaké napätie, som na niekoho akoby nahnevaná, tak viem, čo v sebe spraviť, aby som túto emóciu nemala. Nenávisti, krivdy a neviem čo, tak si s ním viem proste poradiť. A pomohlo mi to v tých všetkých rozvojových kurzoch, do ktorých chodím, kde vlastne je veľmi podstatné si byť vedomý svojich myšlienok, svojich potrieb, pocitov a tým, že tá nenásilná komunikácia učí, ako nedávať len pozornosť, čo je zlé s kým, ale pozrieť sa na seba, takže tá moja pozornosť sa konečne začala presmerovávať dovnútra.
tak je to pre mňa oveľa jednoduchšie pracovať. Viem sa na seba pozrieť, viem, aké tam hneď myšlienky limitujúce presvedčenie mám a čo s tým robiť. No a potom sú oblasti, ktorých ešte to nevyužívam, ale veľmi by som chcela, pretože ak si ty vravala, že si zo zdravotníckého prostredia, tak ja som vlastne z korporátneho. A ja dúfam, že niekedy sa ja nejakým spôsobom ešte naspäť vrátim do korporátneho prostredia, lebo tamto využitie je obrovské. Čím chcem apelovať na všetkých lídrov, či už vo firmách, alebo v nejakých spolkoch, školách, majú obrovskú moc. Ak sa naučia tento jazyk, tak majú obrovskú moc a vplyv, ako to predávať ďalej. Ako vytvárať lepšie vzťahy vďaka tomu. Však vieme vždycky, že to ide, ak sa hovorí, že to ide od hora. Jak ryba smrdí od hlavy, ale zase to nechcem povedať, že keď je človek aj v týme, aj tam môže veľa ovplyvniť, ale keď má ešte okolo seba veľa ľudí, takže buď robí v skupine veľkej, alebo má pod sebou veľkú skupinu, tak práve týmito zručnosťami dokáže zlepšiť pracovné vzťahy, vytvorí väčšiu efektivitu, vytvorí kreatívnejšie myšlienky, vytvorí prostredie, kde sa ľudia budú cítiť lepšie. Takže dúfam, že toto sa mne ešte niekedy tiež podarí. A áno, a jak sa aj spomínala, dá sa to využiť aj v politike, možno aj tam sa niekedy dostaneme, kto vie. Takže toto je asi prvé také hlavné, čo ma napadá, čo mi všetko nenásilná komunikácia dala a vôbec som netušila. Ja keď som sa do toho pustila, tak môj jediný cieľ bol presvedčiť niekoho o svojej pravde. Ako to sa priznám, toto bola moja motivácia. Mm-hmm. Možno by to bol dobrý byť slogan, vieš, že by sme týchto ľudí mohli nalákať, vieš, že začneme sľubovať, že chceš zmanipulovať a presvedčiť ich iných, ale vlastne ich bude voči nenásilnú komunikáciu. Áno, áno. Lebo my vlastne takto vylúčujeme, že my hovoríme o tom, že, no, že víkendový reštart komunikácie nie je vhodný pre tých, ktorí chcú zmeniť a zmanipulovať iných, ale možno, že by to bolo práve lepšie naopak to robiť, nie? Že chce zmeniť a zmanipulovať iných, tak poď sa naučiť, ako sa to nerobí. No ale vlastne ja som vďaka tomu zmenila svoje prostredie, práve. Ale až keď vlastne tento cieľ som pustila, No veď práve. No. Išla som na to úplne s obklukou. Vlastne až keď som sa pustila toho, tak sa to vlastne všetko dalo zmeniť. A však to všade počujeme, hej, že najprv to musíš prijať, aby sa to mohlo zmeniť. Hej. Tak to všade funguje, ale my sa tak bojíme niečo prijať, lebo sa bojíme, že o niečo prídeme, čo nám je strašne dôležité. Aj to je to vlastne, že ma naučila tá nenásilná komunikácia, ako niečo pustiť, ako niečo prijímať a zároveň má tú istotu, že tá potreba môže byť naplnená. Takže aj toto presne naučilo ma to, ako mať balans medzi prijímaním a dávaním. Ako to vôbec vnímať. Ďakujem ti, Miška, za toto zdieľanie. Pokiaľ ťa náš rozhovor spolu s Miškou zaujal, pokiaľ ťa zaujalo to, ako sme vylíčili nenásilnú komunikáciu, pokiaľ to vzbudilo tvoj záujem, to, ako by mohli vyzerať tvoje vzťahy, keď sa naučíš používať nenásilnú komunikáciu v svojom živote, tak ťa veľmi radi uvidíme na tréningu, ktorý už bude za týždeň a pol. Bude to intenzívny tréning, víkendový reštart komunikácie a nájdeš všetky informácie, ako som spomenula v popise tejto časti podcastu. Ďakujem ti veľmi pekne, Miška, za rozhovor. A ja ďakujem aj poslucháčov, aj tebe, Dagmar. Ahoj. Ahoj. To boli 4 nástrahy nenásilnej komunikácie a pri každej nástrahe 4 typy, vďaka ktorým môžeš tieto nástrahy prekonať. Pokiaľ sa ti táto časť podcastu páčila, budem veľmi rada, keď mi to dáš vedieť v podobe recenzie na iTunes alebo Spotify. Tiež ti budem veľmi vďačná, keď túto časť podcastu budeš zdieľať so všetkými svojimi priateľmi a známymi, komu by sa mohla hodiť. Okrem toho ťa veľmi rada uvidím na facebookovej stránke Komunikácia srdcom, v skupine Komunikácia srdcom alebo na Instagrame. A pokiaľ sa chceš ešte pridať a uchmatnúť si jedno voľné miesto z víkendového reštartu komunikácie, všetky informácie a prihlásenie nájdeš v popise tejto časti podcastu. Budem sa znovu na teba tešiť o týždeň. Tvoja Dagmar.